Vedel by si opísať príbeh, jak ste reálne odjebali strop? Som mal samozrejme zase kamarátov na koncerte, ktorí sú není úplne v poriadku. Proste skákali na tom balkóne, až sa jeden proste prepadol z jedného balkónu do druhého. A jak sa prepadol, tak iba dopadol a bol v pohode, tak sa začali strašne z toho tešiť. Tak začali celý ten strop odtrhávať, čo zostal prepadnutý nad nimi. Samozrejme obsahoval veľké percento sklenej vaty. A jak to hádzali do tých ľudí, tak som len videl, jak celý koncert potom ľudí.